Chcem pozdraviť všetkých tu na tomto mieste. Sme tu preto, aby sme zažili niečo s Pánom, amen. Sme tu preto, aby sme odišli odtiaľto zmenení, amen. Aby sme pochopili Božie slovo a zmenili svoj život. Aby sme neprijali iba slovo na povrch a potom aby sme odišli a žili tak stejný život, ako žijeme, ale chceme, aby sme odišli odtiaľto premenení ľudia, amen. Ktorí milujeme Boha, amen. Mám takú jednu vec na srdce, lebo ako je dnes už hovorené o kríži a ja by som sa chcel podeliť trošku iba, ak bol Boh Ježišovi v jeho utrpení na blízkom, prečo to utrpenie vôbec dopustil? Prečo to bolo? Prečo? Lebo to bola Božia voľa. Biblia opisuje smrť Ježiša ako dôsledok ľudskej zloby a odmietnutie jeho zvesti. Ježiš vo svojom utrpení prišiel veľmi ťažkým bojom. Prešiel ťažkým bojom. Nevie o samu. Skrze modlitbu a pokoru mu Boh dal sílu na tejto ceste. A ja by som prosil, aby sme si otvorili Božie slovo Židom 5. kapitoly 7-9. Môžeš. Ktorý v dňoch svojich ľudského tela so silným kríkom a so slzami obeťou doniesol prosby a úpenlivé modlitby k tomu, ktorý ju mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšený pre svoju bohabojnosť. On, hoci bol syn, naučil sa poslušnosti z toho, čo trpel. A sú zdokonalí, stal sa všetkým, ktorí ho poslúchajú, povodcom večného spasenia. Amen. Skrze svoje vzkriesenia a oslavenie nám teraz pomáha mať rovnaký postoj v našich bojoch. Pripustiť z našej slabosti a s Božou pomocou v nich vyťaziť. Amen. Lebo tým, Židom 2.18, lebo tým, že sám trpel, keď bol pokúšaný, môže pomáhať pokúšaným. Amen. On ti pomáha v tom. Ty nie si sám. Tu nasal corcoro, tu hai no Ježiš, tu sprimingea la netiro cipen. Eu acho que kako sa Rinaldo radi skazinlas, kako sa radi vez de las duma, že eu počinja zvaštuke, koji tu atavalo i tu ta vez pašleste, kaj ko da so astracimen, so krča so Adam, zvyťazinja so Ježiš, kaj tu ta vez pale, ke amaro dat, ale lesko spojenie, leja ta vez.